Ty nevieš, kto som? Nie. Kto si? Pil si. Pil si? Z backstageu počujem celý crowd. Chalani Poďte, to kričia, ideme hej, na Pil, Instagram. poďme tam. Prajem mu pekný zvyšek života, však nech sa mu darí. Môj kamarát Paul McCartney mi daroval gitaru krásnu. Keď sme nahrávali môj album v Abbey Road Studio. Počkaj ešte, musíš počkať na mňa. 3, 4... Čerka, už vidíte pri ďalšom diele s nami. Moje meno je Oskar, dneska sa nachádzame v srdci Petržalky a chcel by som... Moje meno je Oskar. Keby mal Valden video, kde mu oznamujú, že mu zomreli rodičia, Valden by bol, že... O nie. To snad nie. Teraz sa chytáš v rozkroku, Šnídl, že? Sa ti ľúbi, čo? Šnídl. Are you not entertained?